doma pri kompe pod s nami von. Žiť raz tu, teraz slnko svieti rovnako na nás všetkých spolu od jazier boru. Poď von, pozývam na kofolu, leto je to moje milované obdobie. Som v pohode, si tu so mnou, že? Tak smej sa na mňa, tancuj blízko, vieš jak minule, presne takisto. Pomôžme mikiny, kostýmy saka, pláž, bikiny, leto nás čaká. Farby kvetov letia vzduchom, čo vietor s fúkom žiari lúčom. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz slnko svieti.